Nepribral si náhodou? Pribral som 6 kg. Možno skoro 78 kg na mno. To sa kedy stalo ako? Tak prestal som hlavne sa úplne hýbať, čo je úplná blbosť, takže teraz neviem, začínam, rozmýšľam, že asi začnem chodiť na jogu, lebo môj otec chodí už rok a pol a vidno, že mu to celkom akože dosť pomohlo. Takže to ma tak akože viacej, a možno, že sa vrátim ešte k workoutu, ale neviem, skúšal som to a necítim sa moc akože, že tie kluby držia, takže no. Čiže ten freerun? Freerun, no ale neviem, tie kolena, aj keď už bývali v pohode, tak necítim to, že sú v pohode. Že si zavesil kariéru na klinec v podstate. Hej, no čo je škoda, lebo to bol, perfektný šport. No. No a celkovo, prečo sa menej hýbeš? Mám proste strašne veľa skúšania s predmetov, ktoré ma absolútne nezaujímajú a ktorí ma učia absolútni komunisti. Takže to sa zmenilo a riešim nejaké svoje projekty, do toho natáčam, čiže reálne mám že nula času a ten ešte sa snažím deliť medzi ľudí, na ktorých mi záleží, takže tak. Ale mal by som začať hýbať, lebo už cítim, že to nejde so mnou dobre. A strava sa zmenila tiež nejako? Tak jem veľa. A vtedy si nejedol? Jedol, ale vtedy som to vypotil. A teraz, no. Zješ v podstate všetko. Ja zjem všetko, fakt. Okrem húspeniny, fujte, no aj nechápem, čo to by myslel. Húspenina, ble. Ale bočík si dáš. Aj, no, dám si tam, no, to krkučko. A cvičiť chodíš napríklad, alebo nechceš chodiť cvičiť do fitke? Ne, fitko ma absolútne nebaví. To je úplný nič. Takže možno takto, rozmýšľal som, že by som chodil, ale s kamarátom, ktorý je tréner a vlastne ten tréning by bol spojený aj s boxom, čiže čo by bolo niečo také zaujímavejšie, taká trošku iná vsúka do toho cvičenia, ale ako aby som ja teraz bol 45 minút vo fitku a robil toto, jak opica, tak proste to fakt sa mi nechce. Čiže s tou vlastnou váhou ma to bavilo, to bolo super, proste všetky tie cviky s vlastnou váhou, kedy som sa mohol proste vyťahovať do stojky a fakt s vlastným telom robiť, to bolo, to som sa naučil potom ovládať fakt to telo a to bolo super. A že by som, neviem, teraz mal fakt, neviem, jak tlakovať tam, s chalami v šatni si píchať, tak to fakt ne, no, jak ty. Všimli si to teda ľudia, že si pribral? Asi hej, ale vôbec ma to nezaujíma. Ja strašne neriešim to, čo si ľudí myslel, ostatní ľudia fakt to neriešim. No aj mi aj píšu všeličo možné a proste ja to neriešim, proste fakt ma to nezaujíma. Ja si idem svoje. Čo ti píšu, alebo teda reaguješ na to? Odpíšeš im? Absolutne na to nereagujem. To je strata času.